Ahoj, keby sa pýtaš, že čo sa mi stalo, tak oficiálna odpoveď je, že som sa pobil s Hasbulom. Čiže, to by sme mali. A ja som zachytil, že Boris Kolár tak trošičku Pimpinočke vrátil úder. A ja si vravím, že čo budem, že poďme na to sa spolu pozrieť a že vypočuť si a zistíme, že čo a že ako. Dobre, si ready? Poďme na to. Ale že teda niekomu pomôžeme a že mu za to 40 000 eur dopredu. Že mi máš pomôcť na kompromis? No, že akože ja ako mafiánová dcera mám dať to na výšku. Že čo? Čiže ona sa vlastne priznala. On chcel ma zamotať, že začakaj si mafiánová dcera. On chcel viacerých dievčat, nie len mňa. On každý chce zaplatiť, ale on mi povedal, že mi dá 40 000. A teraz od ktorých viacerých dievčat? Od cudzích, ktorých nepoznám? Nie práve, že také, že vraj si poslal na potrat. Ale som žiadne neposiel na potrat. Inak toto, keď si zoberete, že koľko vecí sa o tom Borisovi vie a že aké sú strašné a že takýto človek reálne sa stará o štát v nejakom smere, tak proste si zoberte, že koľko tých vecí sa o ňom ešte nevie. Že proste tak, ako je to teraz prípad s Pimpinočkou a proste tak, ako má 79 detí doteraz Boris, takže on pokojne za prvé tých detí môže mať viac a takýchto prípadov, že proste nejakú ženu poslal na potrat, lebo už to asi úplne nefiloval, tak musí byť, že nespočet takých, čo sú neverejné. A proste vyšli najavo tie nejaké správy, že riešil čosi s transkami a že riešil s takými babami a niečo neplnoleté a hento a tamto, ale proste to sú stále iba úlomky toho, čo on podľa mňa, a teda akože logicky, môže byť v tom súkromnom živote zač. Lebo to najhoršie, čo proste o ňom všetko vieme, tak je to stále iba to, čo sa zverejnilo. To sú proste samozrejme všetko teórie, ale reálne je to, že desivá predstava. No poďme ďalej. Všetky baby, ktoré boli tehotné so mnou, majú deti. Ja vieš, ja som žiadne... No sa tam smeje, proste tam vidíš ten inteligenčný pocit, že proste čo čakáš, keď sa takáto... Ja som proti potratom? Ja som proti potratom. Aha, že ja, asi akože naša strana je proti potratom a ja posielam baby na potrat. Aha, tak to chceli, áno? To je blbosť. Nikoho neposielam. Nuž, jedna strana tvrdí tak, druhá strana tvrdí tak, ale tu sa zase Boris ukázal, že hoci aký dôkaz potrebuje, tak on proste má. Lebo myslí dopredu a vie, že všetky tie svinstvá, ktoré on proste narobil, takže sa zíde mať čím si podložené, keby mu náhodou horelo pod riťou, ako mu horí teraz. Teda Pimpinočka sa snažila, že by mu horelo pod riťou, očividne v rámci tej motivácie od toho Zora Kolára. Ale proste hlavná vec je, podľa mňa z tohoto celého, že jeden dofarbuje, druhý dofarbuje a proste obidva sa z toho snažia výjsť nejako čo najčistejšie sa len dá, ale v podstate, tak ako som hovoril aj v tom predošlom videu, takže tie veci sú reálne tak, že Pimpinočka si čosi dofarbí, ale v podstate stále to bola ona, kto ako teliatko išiel do tých predstav o tom, že proste bude s Borisom tvoriť teraz pár a budú šťastní až do smrti a proste ona bude posledná matka jeho 27. dieťaťa. Nie tak? Tak, 11. ale podľa mňa on to nemá ako zničiť vôbec. No akože viem, že tam aj s Kifou, keď som sa sama o tom vieš rozprával, tak on to veľmi riešil. Čiže jeden Kolár nemá rád druhého, Pimpinočka je tam niekde medzi tým, chcel na tom zarobiť, ale nejaké to nevyšlo. Má zmysel vôbec sa v tomto ďalej rýpať? Každopádne zaujímavé je, že Pimpinočka zrovna dnes, doslova že pred hodinou, dropla sama svoje vlastné video, kde sa akože snaží nejako doplniť všetky tie informácie o tom, že čo, prečo, ako, kedy a s kým. Tak ja som si to akože tak narýchlo pozrel, ale akože Čajka tu vypla komentáre. Halus je... Ahojte, tak ja som Čauko. znova. No, že proste jej rozsah emócií v tvári je emočný rozsah priemerného kameňa. Ona je úplne bez výrazu. Si objasniť nejaké... Ale vo všetkých tých videách, kde proste opisuje to, ako bola obeť a aký je ten Kolár svinia a proste jedno s druhým, ona je že vždycky tip-top namalovaná, ale proste takto pozor do tej kamery, ani neotvára tie ústa, lebo sa bojí, že by dačo akože nejakú emóciu, vrásku tam dala, alebo dačo. Nebudem vám tu vysvetľovať o tom, aký vzťah sme mali a čo všetko mi rozprával. Toto mi z toho 24 minútového videa úplne stačí, aby som proste iba si potvrdil to, že Čajka naivná si predstavovala rozprávku,
peniaze a proste, že ona je tá vyvolená. Môžete si urobiť vlastný názor. Aj som si ho urobil. A vieš, halus je, že ja sa akože rípem v tomto a že akože reakcia tak, ale v podstate, že mne sa že vlastne vôbec nechce riešiť tie okolnosti, že čo, prečo, za čo a s kým. Ja som iba tak chcel akože navnímať tú emóciu toho a podeliť sa o ňu, akože aj s tebou, pretože proste je to, že sranda. Je to, že extrémna sranda. Napriek tomu, že sú to hrozné veci, čo sa tam stali medzi nimi a takto, ale vyslovene, že rozoberať, že on povedal toto a on povedal toto a vtedy si napísal toto a ja som napísal toto, to sa mi úplne, že nechce. Boris ju očividne nahrával a Pimpinočka na to, ako si myslela, že to má pripravené, tak vlastne sa prichádza pomaly na to, že to vlastne bol úplný fail a ona z toho celého vzíde vlastne nie tak, ako si predstavovala, že vlastne zrazu budú peniaze a zvýši sa nejaká pozornosť okolo nej. Akože pozornosť sa okolo nej logicky teda zvýšila, ale tie peniažky, akože keď sa to dostane do bodu toho, že naozaj sa z toho stane vyslovene cielené pošpinenie mena, teda v rámci nej aj toho Zorakolára, tak ona nie, že si nezarobí, ale že dokonca života bude splácať také peniažky Ujovi Borisovi, že asi mi je z toho nevoľno. Ale hold, komu není z húry dánov a poteď sa nekúpí. Ja by som to vlastne niekde tuto asi aj ukončil a som zvedavý, že čo si o tom myslíš ty, kľudne mi to napíš do komentáru a ja sa s tebou vidím pri nejakej ďalšej reakcii alebo nejakom videjku, kde si uľavím na mojej smutnej dušičke. Takže, čaves.